Podľa finančnej správy približne 50% firiem podáva daňové priznanie v odloženom termíne, teda k 30. júnu. Tie, ktoré investujú vlastné prostriedky do vývoja a výskumu produktov, si môžu uplatniť tzv. Super odpočet, ktorý pre nich predstavuje finančnú pomoc. Ale musia sa poponáhľať, majú na to menej ako mesiac. Super odpočet je nástroj, ktorým si firmy môžu znižovať svoj daňový základ, pokiaľ sa venujú inovačným projektom alebo výskumno-vývojovým aktivitám. Má byť jedným z hlavných pilierov podpory, ako vie štát motivovať firmy k dodatočným investíciám do výskumu, vývoja a inovácií. Tým, že dokážeme dostaneme túto podporu za výskum a vývoj, tak nám to vylepšuje tú ekonomiku a vlastne pomáha nám to dosahovať nejaké rozumné ekonomické výsledky. Väčšina firiem stále neuplatňuje super odpočet na výskum a vývoj, hoci vďaka nemu by ušetrili každoročne 10 000 eur. Pri týchto vývojových projektoch je skrátka tá ekonomika veľmi problematická. Nikdy neviete dopredu, čo vás čaká, nikdy neviete úplne, koľko hodín na tom strávite, koľko materiálu na to miniete. Hodnotí pán Peter, ktorý možnosť super odpočtu víta a využíva ho od roku 2018. A vďaka tomu je jeho firma viac konkurencieschopná. Najviac firiem na Slovensku, ktoré si požiadali o super odpočet, sú z oblasti priemyselnej výroby či informácií a komunikácií. Priemerná úspora, ktorú generuje super odpočet firmám, ktoré uplatnili tento nástroj, je na úrovni 88 300 eur. Dokopy priemyselné firmy dokázali ušetriť zhruba 1 miliardu eur. IKT firmám sa vrátilo takmer 300 miliónov. Aktuálne na Slovensku využíva tento super odpočet asi každoročne 500 firiem. A tento odpočet je prínosný pre ekonomiku štátu. Pretože 1 euro daňovej úľavy motivuje firmy investovať dodatočných nových 1,5 eura ďalších investícií. Veľa firiem ešte má nárok na uplatnenie toho odpočtu, len o ňom možno ešte nevedia. O super odpočet si môže požiadať každá firma zaoberajúca sa vývojom, výskumom či inováciami, a to do konca júna. S daňovou úsporou je spojená určitá administratíva. Nezaberie veľa času, no odporúča sa rada od odborníkov. Toto zaťaženie ale nie je zase až také nejaké zásadné, je to rádovo pár dní. Slovensko výrazne zaostáva, čo sa týka výdavkov na výskumno-vývojové aktivity v porovnaní s ostatnými krajinami v Európe. Najviac v Európskej únii na výskum z HDP dáva Belgicko, Švédsko a Rakúsko. My sme 8. od konca. Na Slovensku myslím, že je to aktuálne 0,98% z hrubého domáceho produktu, čo my investujeme do výskumno-vývojových aktivít, kde priemer v Európe je na úrovni 2,2%. Martin Náď, televízia Joj.